Pán Krokoš, ďakujem, že ste súhlasili s rozhovorom. Ďakujem za pozvanie, pani Šamová. Vy reprezentujete konzorcium Inobat a Goshen. Jedná sa o baterkáreň, ktorá by mala stať pri Šuranoch. Je to investícia, ktorú podpisoval pán Sulík? Ako Slovensko prišlo k tejto investícii? Tak môžem povedať podrobnejšie, ako sme vôbec prišli ako Goshen Inobat vlastne k lokalite Slovensko, ale aby som ako vyvrátil, tak investíciu alebo zmluvu so štátom nepodpísal pán Sulík, ale bolo to podpísané súčasnou vládou. A bolo také stretnutie v Šuranoch pred pár dňami, ktoré bolo, by som povedala, veľmi také perné a bolo aj pretraktované v médiách. Zrejme to neprebiehalo podľa vašich predstav. Ja som počula aj názory obyvateľov a aktivistov, ktorí sa toho stretnutia zúčastnili. Ako to tam prebiehalo? Aké boli vaše predstavy o tom stretnutí, očakávania? Tak očakávali sme konfrontáciu samozrejme, pretože je to nová téma, ľudia majú obavy a my tie obavy vnímame a rešpektujeme. Ale nečakali sme, že to bude také extrémne. Áno, sme išli na to stretnutie dobrovoľne s tým, že chceme vysvetliť akože prvýkrát verejne z pozície investora predstaviť ten projekt obyvateľom. Aj odpovedať na otázky, ktoré sú obavy. Sme čakali, že to bude moderované, že vlastne ľudia budú čakať na otázky. A hlavne, že nás nechajú odpovedať na tie otázky. A to celé stretnutie sa otočilo tým smerom, že z nejakej obojstrannej komunikácie alebo dialogu, to bola jednostranná komunikácia z toho davu. A ten dav sa tak zradikalizoval, že sme jednoducho nenechal odpovedať na žiadnu otázku. Ano. Veľmi pekný príklad je ten, že jednak je niečo, čo dávame na prezentáciu, jednak je niečo, čo tvrdíme, ale veľmi pekný konkrétny príklad je, ako to prebiehalo, bolo, keď sme chceli pustiť video. Ano, my sme mali pripravené video z tej výroby z Goshen, ktorá je výroba v Číne. Táto výroba v Číne vyrába, existuje, tá stojí, je zabehnutá, už momentálne vyrába pre Volkswagen. A je to ten istý blueprint alebo tak istý podory z výroby, je tá technológia podobná ako bude tu na Slovensku. A máme odtiaľ video. V tej výrobe bola aj pani Saková pár týždňov dozadu, to vlastne bolo na konci augusta. A keď sme to video púšťali, tak vlastne nás ten DAV zahrkol, že to video nie je pravdivé, že klameme. A takisto sa tam postavila iniciatíva s banerom, že to baterkárni a vlastne nás to video aj nechali akoby pustiť. Ano, takže veľmi ťažko sa komunikuje s DAVom alebo s publikom, ktorý nechce prijať žiadnu odpoveď. A na tomto videu to je pekný príklad, že aj napriek tomu, že to je reálna výroba, to video je reálne, tak nám práve že hovorí, že klameme, že to video je fejkové, že nie je reálne. Tak možno to je taký pekný príklad k tým informáciám, ktoré tečú z jednej z druhej strany, že ako znáte niektoré informácie pozerať. A ťažko sa potom bojuje s komplexnejšími témami, ako je znečistenie ovzdušia, povolací proces, keď na samotnom reálnom videu ľudia akoby neveria, že je reálne, alebo že tá výroba neexistuje, alebo že to máme len tak natočené. Takže len taký príklad, že vlastne že s čím sa potýkame. Ľudia, ktorí sú proti baterkárni, majú takú stránku Chránime si naše. V tej iniciatíve je spísané 33 bodov, čo im nie je jasné a prečo sú proti tejto investícii. Zrejme je tam aj chyba v komunikácii. Vedeli by ste osvetliť, v čom spočíva tá investícia, v číslach, čo sa tam bude vyrábať, v akých počtoch, koľko zamestnancov je plánovaných, odkiaľ? Mm-hmm. Tak túto otázku by som rozdielal na dve také podotázky, ak môžem. Jedna otázka je k tej iniciatíve naše a k tým 33 bodom a potom by som trošku predstavil ten projekt, kde sme a vlastne kto za tým projektom takisto stojí. Tak čo sa týka tej iniciatívy naše, tak vnímame, že tam pomerne najväčší odpor je z tej iniciatívy naše. A celkom sa to už dostalo aj do verejných médií, že nie je to len lokálny odpor, ale vidíme, že ten odpor tam je a snažíme sa komunikovať, dávať odpovede, ale napríklad vidíme, že veľakrát tvrdia, že sme niečo porušili napriek tomu, že sme dali fakty alebo poukázali, že niečo neporušujeme. Typu napríklad voda. Áno. Vodu, tam je argument, že budeme znečisťovať vodu, prípadne sa omýlia. Jednak, že budete znečisťovať a jednak, že tie kapacity podzemných vôd nie sú dostatočné na to, na ten ochladzovací proces. Presne tak. A napríklad, že tie kapacity podzemných vôd nie sú dostatočné, alebo že budeme čerpať pitnú vodu. To mám pekný príklad ten, že ako investor tvrdíme, než tvrdíme, aj my neprojektujeme, takže my podzemné vody neprojektujeme. My neprojektujeme pripojenie na podzemné vody a nebudeme stavať pripojenie na podzemnú vodu. My budeme vodu čerpať len vodu z rieky Nitra, ktorá bude slúžiť práve na ochladzovanie tých systémov.
a časť to vyrobí a potom druhá voda bude pitná voda, ale tá bude slúžiť len pre sociálne potreby tých zamestnancov. A pitná voda nebude v žiadnom prípade používaná v tej výrobe. A toto tvrdíme, my to neprojektujeme, ani to nebudeme stavať, ani nežiadame o povolenie pre napojenie na podzemnú vodu. Aj napriek tomu stále akoby sa vyťahuje informácia, že budeme míňať pitnú vodu, budeme míňať podzemnú vodu, záhradkári nebudú mať čím polievať a tak ďalej. Áno, takže ja by som trošku nadviazal, že prečo sme vyberali tú lokalitu, tak jedna akoby z tých veľmi veľkých kritérií bola dostupnosť infraštruktúry. Na začiatku Slovensku nebola prvá z krajín pri výbere lokality. 11 bolo krajín. Bolo 11 krajín. 11 lokalít, nejakých 6 krajín. Áno, takže a keď sme to vyhodnocovali, tak samozrejme sa pozrieme stôr na cenu práce, na cenu energií, ďalšie parametre, podpora od štátu, výška štátnej pomoci a veľmi dôležité práve tá infraštruktúra. Áno. A my keď sme sa pozreli na tie okolité projekty, tak chceme ísť fakt tou stránkou, že nebudeme, že ten projekt musí mať najmenší dopad na životné prostredie. A veľa projektov, nielen baterkárne, ale napríklad aj automobilky alebo väčšie priemysle, mali problém s podzemnou vodou. Preto ako jeden z kritérium bolo, že tá výroba alebo lokalita, ktorá nám bude poskytnutá alebo ponúknutá, musí byť blízko nejakého lepšieho zdroja vody, ideálne vedľa nejaké rieky. No a vlastne ten strategický park v Šuranoch spĺňa tento parameter, takže budeme hneď eliminovať nejaké riziko toho, aby sme znečistili alebo čerpali podzemné vody, pretože budeme využívať vodu z rieky. A to vtedy ponúkla vláda, pretože jeden z tých dôvodov, prečo tam nechcú, je, že je to na veľmi kvalitnej ornej pôde. To je veľmi dobrá otázka, pretože vnímame, že tá pôda je úrodná, ale my sme si ako investor, nebolo to nami rozhodnuté, že ideme do tejto lokality, pretože sa nám viac páči. My v rámci takéto veľkej investície sa pozrieme na strategické parky, ktoré sú k dispozícii v rôznych krajinách. Tento park bol už dávno kategorizovaný ako strategický park, myslím, že to už bolo 2 až 3 roky, to bolo kategorizované ešte myslím, že pár vlád dozadu. A my sme vyberali z existujúceho parku. Tak vlastne to, že to bolo stanovené, že to bude na tej úrovnej pôde, to je jedna vec, ale druhá vec je, že ako to chceme mitigovať. Takže my sme si vedomi, že to je úrodná pôda a tá pôda sa neznehodnotí, že by sme ju vyhodili. Vlastne tá úrodná pôda už teraz sa pracuje s poľnohospodármi, aj s komisiou, aj so znaleckým ústavom na to, aby tá pôda bola potom odobratá a odnesená v najbližšej možnej úrovni alebo proximite tak, aby sme vlastne dali tú úrodnú pôdu na pôdu, ktorá je menej úrodná alebo neúrodná. Takže vlastne chcem tým povedať to, že jednak ten park bol vybratý tým, že už to bolo dané a zároveň ministerstvo má akoby ten vlastne ten mitigant, ten, že sa pozerá, kde môže umiestniť potom tú pôdu tak, aby zúrodnila nejakú neúrodnú pôdu alebo menej úrodnú pôdu. Takže aj voči tomu sa snažíme takto pristúpiť. No a chápeme, že ľudia majú obavy, ale keď si pozrieme na celú úrodnú pôdu v rámci Nitrianskeho regiónu, tak je to fakt, aby, nechcem povedať, zanebateľné percento, ale malé percento. A zároveň aj tá pridaná hodnota, čo tomu regiónu tento priemysel priniesie, my to vnímame, že je veľmi veľká. A teraz to ľudia ešte možno tak nevnímajú, ale veríme, že v budúcnosti o pár rokov, keď budú vidieť, že fakt to okolie začne viac ekonomicky prosperovať, aj verejnými službami, že to potom ocenia. No, len tým, že to nová téma, je to veľa veľmi informácií. Veľa informácií. Je aj ťažké strebať informácie bežným človekom. A po druhé, keď sa šíria nejaké informácie, ktoré nie sú pravdivé, alebo nie sú úplne pravdivé, alebo dezinformácie, tak ten človek, ktorý o tom nevie, tak ťažko si o tom akoby urobiť nejaký názor. Ano? A preto bohužiaľ takéto, že hlasné nejaké médiá alebo iniciatívy majú veľký dopad, pretože tých najviac počuť. Áno, no a my teraz ako investor tým pádom sme sa rozhodli, že budeme aktívne vystupovať, budeme sa snažiť podložiť fakty, tak aby sme vlastne dokázali, že či to pravda, nepravda, skôr podložili fakty, že to, čo tvrdíme, ako ideme, je v súlade s normami, legislatívou a my si nemôžeme dovoliť postaviť niečo, čo by bolo mimo normy alebo legislatívy. By nás zožrali, áno, by nás zožrali kontrolné orgány, by na to žali zákazníci, politici, v rámci Európskej únie by to bolo FOPA a zároveň investujeme 1,2 miliardy eur, čo nie je malá investícia a preto si nemôžeme dovoliť. 200 miliónov? 214, 150 miliónov priama pomoc a potom 64 nepriama. Tak my si akoby nemôžeme dovoliť urobiť chybu, čo sa týka povolacích procesov, pretože by to malo veľký dopad
aj na tú samostatnú ako tú investíciu ako takú. Ako je to s ovzduším, so znečistením ovzdušia? Aktivisti boli pred pár dňami pri podobnej baterkárni pri Debrecine v Maďarsku. Nemali veľmi negatívne ohlasy od ľudí, ktorí tam bývajú, že sa veľmi zhoršilo ovzdušie. Takisto sme videli, boli demonstrácie v Maďarsku, že podzemná voda spôsobila poškodenie plodu a tak ďalej. Ako plánujete naložiť s týmito informáciami a vyvarovať sa takýmto veciam na Slovensku? Tak, takže v formáte, ako som povedal, keď sme si vybrali lokalitu, tak sa snažíme pozerať na tie príklady, ktoré možno nie sú najideálnejšie. Sa snažíme vyvarovať nejakých chýb, ktoré možno urobili konkurenti. Po druhé, my nemôžeme ručiť za tých konkurentov. Akoby nemôžeme ručiť, ako to robila tá korejská baterkáreň v Maďarsku. Nemôžeme ručiť, ako vlastne maďarské úrady odsúhlasili nejaké investície. Každopádne, ale čo by som možno komentoval, bolo to, že keď niekto tvrdí, že cíti NMP na 2 km vzdialené, alebo to organické rozpúšťadlo, že ak to cíti na 2 km... Toho rozpúšťadla sa najviac bojala. Tam sú normy nejaké 2 mg, plánujete jeden používať? Pod jeden. Takže ak oni tvrdia, že 2 km od výroby alebo kilometr cítia to NMP vo vzduchu, tak to viem teraz povedať, že to pravda nie je. Pretože ak by sme otvorili NMP na konci miestnosti, vlastne v nejakej nádobke, tak by sme necítili ani tu. Áno, to je organické rozpúšťadlo, ktoré sa používa v priemysle, sa používa pri miešaní materiálov. Vysvetlím aj ten proces, ale je to látka, organické rozpúšťadlo, ktorá je vo výrobe batérií a zároveň sa používa vo farmácii, poľnohospodárstve, pri nejakých hnojivách, pri spracovaní farieb. Takže to akože naprieč priemyslu používané. A je to organické rozpúšťadlo, takže ono sa časom akoby vytráca v tom prostredí. No a teraz tie limity. Už vám to dopoviem, tak ako ste spomínali, tak my budeme emitovať akože pod 1 mg na meter kubický, na kubík. Sa robila štúdia, ktorá je nezávislá na to, aby to potenciálne malo nejaký dopad na životné prostredie alebo potenciálne nejaké zdravie obyvateľov, tak by sa musel emitovať 360 násobne viac. A aj v tom prípade by to človek musel inhalovať priamo nad komínom, pretože ako náhle sa to NMP dostane do ovzdušia, má kontakt s UV žiarením, s nejakou vodou, vzduchom, tak do 10, 20, 30 metrov už je takmer nedetekovateľné. Takže keď sa pozrieme, že ľudia budú vyvádzať 50 metrov od tej fabriky alebo 100 metrov, v tomto prípade to nie je ten prípad, ale aj kebyže, tak je to nedetekovateľné. Tak preto ja sa akože zarážam, že niekto verí tomu, alebo niekto povie, že cítiť na NMP 2 km vzdialenosti. Viete, keď idete do Bratislavy, je tam Slovnaft, tiež cítite výpary Slovnaftu. No, tak je ľahko povedať, zvaliť na nejakú inú látku. A neviem, čo, aké výroby v tom Debrecene je, pretože, alebo v Komárne, alebo v tom okolí, alebo v Ďore. Tam nie je len výroba baterkár, je tam kopec iných výrob. Takže akoby nerad by som, aby sa vlastne generalizovala nejaká téma jednej baterkárne a z toho urobilo, že oni sú za všetkým zlým. Čo sa toho litia týka, ich zaujíma, že či viete, ako sa vyrába litium, kde sa ťaží, za akých podmienok sa ťaží, odkiaľ ho budete dovážať a či ho budete dovážať zo Srbska. Tak litium v prvom rade my nebudeme kúpovať litium ako také, pretože ten celý baterkový reťaz alebo výroba začína áno, ťažbou litia alebo ťažbou tých vzácnych surovín. Tie suroviny sa potom spracovávajú do tzv. Aktívnych zložiek. A tá aktívna zložka môže byť to LFP, ako je litium, železofosfát alebo NMC a potom nejaká grafitová zložka. A my ako výrobca batérií, my už nakúpeme tie zmiešané materiály. Takže my nekupujeme samotné lítium, ani akoby ten napríklad kobalt, nikel a tak ďalej. Nakupujeme už namiešanú zložku aktívneho materiálu, to je taký prášok, ktorý potom vstupuje do výrobného procesu. A to je náš začiatok výrobného procesu. Takže my nemáme chemickú výrobu, my ideme vyrábať materiály, ktoré sú chemicky akože náročné na výrobu. My ideme sprocesovať materiály, ktoré sú predvyrobené. A my v tých nádržiach, to je prvý časť toho procesu, tie mixovacie tanky, tam potom miešame tie prášky s tými tekutinami buď s tou s časťou vody alebo s tým NMP. To sa potom nanesie na tie hliníkové alebo medené fólie a vzniká tá elektróda. Áno, a tento celý proces je uzatvorený, takže aj v rámci nielen akože emitovaniu nejakých tých zložiek pri odparovaní nebude vznikať žiadne akoby uvoľňovanie tých zložiek interne v rámci výroby, pretože ten celý cyklus je uzatvorený, je to pod vákuo uzatvorené. A my nemôžeme riskovať, že tam bude nejaká kontaminácia smerom ku zamestnancom vnútorne, alebo smerom voči tomu materiálu. Ten materiál, tie baterky sú tak senzitívne na výrobu, že v tej výrobe taký paradox, ľudia si musia obliecť tie overaly, také tie
tie ľahké skafandry, tie biele skafandry ako v nejakých laboratóriách. A to kvôli tomu, aby chránili tú baterku nie seba. Áno? Áno. Takisto ako sa vyrábajú čipy, tiež majú tie overally, tie skafandre, ale nie to kvôli tomu, aby chránili seba, ale práve tie čipy. Takže to bol som podotkol, tá celá výroba je to uzatvorený cyklus, ktorý potom je pri výstupe, sú potom najmodernejšie filtre, ktoré budú hlboko pod normami kontrolovať tie emisie a zároveň to bude hlboko pod normami, ktoré by mohli mať akýkoľvek dopad na nejaké zdravie alebo prostredie, životné prostredie. Vašou najväčšou konkurenciou je automobilový priemysel. Čo sa týka náboru nových zamestnancov, vy ste už oznámili, že 500 ľudí sa vám prihlásilo. Aká bude kapacita toho závodu a je pravda, že budete robiť nábor z troch rôznych krajín? Ako z troch krajín, ja by som povedal, že určite lokálne, takže my sa budeme primárne zameriavať na pracovnú silu na Slovensku. Tam je nejaká kvota na to, nie? Aby boli lokálni tí zamestnanci z neviem koľko percent? Tak to tam kvota nie, pretože je kvota na R&D centrum, pretože my sme deklarovali, sme sa zaviazali k tomu, a že vybudujeme R&D centrum. Áno, to je dôležité povedať. Takže, výskumné centrum. Presne tak, takže akoby, ďakujem za ten dotaz a my v rámci tejto závodu sme sa ako zaviazali voči štátu, že nebudeme budovať len akoby výrobu, aj keď výroba samotných baterkových článkov je najväčšia pridaná hodnota v tom baterkovom reťazci, tak prinesieme aj nejaké výskumné zariadenie a výskumné centrum. Tam máme kvôzu do roku 2029 nabrať minimálne 50 zamestnancov, z čoho minimum musí byť 40 slovenských zamestnancov alebo slovenských inžinierov. No a my teraz, aby sme vlastne vybudovali aj tú škálu tých slovenských inžinierov a PhD pracovníkov, tak už teraz pracujeme so strednými školami, začneme pracovať s vysokými školami, aby sme sa pozreli na ich výskumné, ako na ich vyučovné programy a vlastne komunikovať s nimi, čo vieme zlepšiť, ako nastaviť spoluprácu, aby sme od tých 5 rokov mali dostatočné množstvo tých PhD inžinierov. A keď sa pozrieme na ten samotný nábor zamestnancov, tak my máme v pláne získať 1200-1300 zamestnancov na ten štart tej výroby, aj potom ten rozpech tej výroby. Keď to porovnáme s automobilkou, tak myslím, že Jaguar zamestnáva okolo 4000 zamestnancov. Volvo má na východe Slovenska má cieľ asi 5000, automobilka Volkswagen okolo 11000. Takže áno, že je to veľa zamestnancov. Keď sa aj pozrieme a porovnáme trošku tie počty, tak to nie je až také veľké množstvo, ako tie automobilky zamestnávajú. A tie automobilky, napríklad Jaguar, má vyše 3000 lokálnych zamestnancov Slovákov a boli ich schopní zamestnať aj tých 3000. Takže my už teraz pracujeme aj s náborovou agentúrou. Už sme začali predtým, ako sme vôbec vybrali tú lokalitu, máme stratégiu, ako nabrať tých zamestnancov, v akom období a koľko. V roku, budúci rok to budú prvé stovky, potom v roku 26 ďalšie stovky a to bude taká postupná nábehová krivka. Takže budeme ich čerpať lokálne, máme také stanovené, že okolo v takom rádiuse 80 km by sme ich chceli čerpať alebo nabrať tých zamestnancov. A áno, pozeráme sa aj do Maďarska, pretože práve v Maďarsku za hranicou teraz nejakých 50-60 km pracujú Slováci, vyše 7000 Slovákov priamo v priemyselných výrobách aj v tých baterkárniach. A to je veľmi dobrý, akoby taká skupina zamestnancov, ktorí sa chcú vrátiť domov, ale teraz každý dochádzajú či už z Nových Zámkov, Šurian, okolia, do Maďarska za prácu na denné báze. No a veríme, že... Tam máte perimeter 80 km hodinu presne tak, dochádzanie do práce. A zatiaľ nemáme stratégiu, že by sme museli zamestnávať mimo, pretože ako vidíme, už teraz máme 500 žiadostí o zamestnanie a to sme ani nespustili náberovú kampaň. Kde plánujete ubytovať tých ľudí, ktorí tam budú robiť a nebudú dochádzať? Tak ako keď sa pozrieme na to, že tá proximita, tá vzdialenosť nejakých 80 km, tak jednak skôr práve, že skôr ako ubytovanie chceme podporiť dopravou tento dochádzanie za prácou. Takže sa budeme pozerať na to, ako im vieme pomôcť s dopravou za prácou, takže budeme sa zameriavať na ľudí, ktorí vedia denne dochádzať za prácou z regiónu, z okolia a ubytovacie kapacity nejdeme stavať. My sme vlastne aj stavebné povolenie nepripravujeme pre žiadne ubytovacie kapacity v rámci parku. My sme teraz kúpili tú budovu Elitex, ktorá je v centre Šurian. To plánujeme zrekonštruovať na modernejší hotel, ktorý bude slúžiť pre nejakých expertných pracovníkov, pre hostí, pre nejaké business delegácie a tak ďalej. Takže to poskytneme skôr ako taký hotel pre delegácie zamestnancov, inžinierov a zároveň tam bude aj školiace centrum a kantína, ktorá bude variť originál čínske jedlo. Takže to verím, že tiež niektorí akože fajnšmekri čínskej kuchyne ocenia. No, tak rád by som dotkol, že nemáme plánovať budovať žiadne ubytovacie kapacity a už to necháme na voľnom trhu, ako potom vlastne ubytujú dotyční, ktorí budú dochádzať v nejakej dlhšej lokality. A ako máte v pláne vybudovať príjazdové cesty do závodu, pretože tam bude dosť veľký pohyb aut, zrejme?
tak my ako investor budeme prijať, alebo budeme komunikáciu v rámci toho parku samotného, alebo v rámci tej našej investície. A všetky prijazdové cesty práve buduje MH Invest. A bude to štát. Takže oni budujú prijazdové cesty a takisto rokujú o tom obchvate Šurian a takisto akcelerácii napojenia potom na Dunajskú stredu a potom na ten obchvat celkovo. Aby... Malo by to byť opačne, že najskôr sa urobí obchvat infraštruktúra a potom, lebo vy chcete z 2027 ideálne, vyrábať. Samozrejme, akože ideálne aj pre nás ako investora je ideálne, aby sme prišli do parku, ktorý má všetky povolenia, ktorý má vybudovanú infraštruktúru, ktorý má vybudovanú elektriku, plyn, vodu a tak ďalej, áno. Ale to nie je bohužiaľ tá realita na tom trhu. Keď sme sa pozerali na tie okolité štáty, tak ani v jednej krajine štáte nepotúkali park, ktorý by bol pripravený povoleniami, ktorý by bol pripravený infraštruktúrou cestnou alebo tou energetickou. Lebo bohužiaľ to je taká veľká investícia pre štát, že predtým ako má potrebného investora, tak oni začnú budovať tie kapacity. Ano? Takže oni, čo práve že robia, tak robia prípravné práce, prípravné projekty, prípravnú EU, malú... Malú EU máte, ale veľká EA ešte bude tak. Musieť prebehnúť. A to je pekný príklad ináč. Vlastne... Prepáčte, len vás ruším, že ale hovorili ste aj v nejakom rozhovore, že je to úplne bežné, že sa začne stavať ešte predtým, než tá veľká EIA je schválená, spustená. Tak to akože bežné, ako... Každá krajina má trošku upravené tie povolacie procesy a je tam také najčastejšie, najznámejšie sú EIA, malá, veľká, takisto stavebné povolenie. A je tam ešte ďalšie procesy, ktoré musíme splniť, ale v tomto prípade tak urobila sa malá EIA, ale to urobilo MH Invest. To bolo akoby v zodpovednosti štátu. Oni tú malú EIA začali pripravať ešte predtým, ako my sme podpísali zmluvu so štátom o tej investícii. EIA, malá EIA sa podala ešte pred uzatvorením dohody so štátom. To znamená, že oni to pripravovali pre generického investora do budúcna, pretože neboli sme jediný záujemca o ten park, to by som raz zdôraznil, a zároveň tú EU pripravovali na to, aby oni mohli práve zbudovanie tej infraštruktúry, ako vy spomínate, áno, takže aby mohli začať budovať tie cesty, energetické prípojky, kanalizáciu, vodu a tak ďalej. My ako investor, tým, že to bolo pre generického investora, my vieme vyťažiť niečo z tej malej EU pre určité stavby, a na to, aby sme mohli spustiť technológiu a prevádzku, my musíme mať veľkú EU. A to potvrdzujem, to všade hovoríme, ani sa tým netajíme. My predtým hovorili, že budeme robiť veľkú EU, takže my veľkú EU už pripravujeme, plánujeme ju podať do konca tohto roka. A v rámci tej veľkej budú aj dve povinné zhromaždenia s dotknutými obcami, ako je zase Šurány a Bánov. A to je ten proces, ktorý nám potom umožní tiež aj sprevádzkovať, spustiť technológiu a kolaudáciu. Takže ak by sme to nemali, tak ohrozujeme, že celá investícia by nebola skolaudovaná, spustená a vlastne ohrozujeme investíciu 1,2 miliardy eur. A preto tým pádom vnímame nejaké také informácie, že porušujeme legislatívu, porušujeme procesy, ústavu. Akože keď sa pozrieme, jednak si nemôžeme dovoliť, áno, je to akoby trošku zarážujúce ako pre investora, že keď si, neviem, či ste si stavali nejakú chatku alebo nejakú záhradný domček, keď staviate, urobíte nejakú stavbu na 25 metrov štvorcových, základy, pripojíte na média, tak musíte mať stavebné povolenie, alebo chcete posunúť nejaký plot od suseda, tak už to robí neplechu a vám to nepovolia. Takže je zarážujúce, že niekto dokáže veriť, že druhá najväčšia investícia na Slovensku takého rozsahu bude porušovať nejakú ústavu, povolenia, procesy stavebné, lebo ako pre mňa to je akože absurdné toto môže byť. Ale akože chápem, že tam obavy, ale preto my budeme akože podkladať tie fakty, že ten proces sa neporušuje a my máme zase ako dôveru v tie inštitúcie, ktoré vydávajú tie rozhodnutia a aj schvaľujú ten celý proces. Áno. Paradoxom tejto investície je, že budete vyrábať baterky pre Volkswagen, ale nie pre Volkswagen na Slovensku, pretože ten cyklus trvá 5-6 rokov, kým si nájdu nejaký supply chain, nejaký dodavateľský reťazec, za kým sa vlastne dostanete do toho ich systému. Ľudí alebo týchto občanov a aktivistov zaujíma, že vlastne opodstatnenosť tejto investície, keď vlastne všetko pôjde na vývoz. Budú zamestnaní ľudia zo zahraničia, všetko pôjde na vývoz. Áno. Ako poprvé, že tá investícia je to zmena celého priemyslu, je to transformácia priemyslu. To by som rád zvorazil na začiatok. Takáto veľká transformácia priemyslu sa deje je dlhodobá, áno. Ale je tiež veľmi dôležité, že kedy s ňou začnete. Či budete taký ten zvaný, že first mover, alebo budete tak jeden z tých prvých investícií, alebo budete čakať, otáľať a potom už nebude tam priestor na tom trhu, alebo už na to nebude priestor pre zákazníkov. Keď sa pozrieme na Európu, tak nám práve že bolo vyčítané v Slovensku, že je veľmi naviazané na automobilový priemysel. Všade sú projekty aj baterkárni okolo Slovenska, ale na Slovensku práve že nie.
Ako ste správe pomenali, tak ten cyklus je dlhodobý v rámci automobiliek. Takže oni majú ten okolo 5-ročný cyklus na to, aby ste mohli ten produkt validovať a dať do tých aut. My začíname s Európou, je to pre Volkswagen skupinu, je to mimo Slovenska. Ale to neznamená, že v budúcnosti to na Slovensku nebude dovážané. Áno, tam sú tiež nejaké rôzne tie projektové cykly pre tú automobilku. Takže ja verím ako osobne, že v budúcnosti to bude aj pre lokálneho odberateľa na Slovensku a momentálne, ako ste povedali, to bude mimo Slovenska, ale to neznamená, že to nebude v rámci Slovenska. No. A ak sme teraz neurobili, tak by sme mohli práve zmeškať ten vlak, aby napríklad od roku 2030 alebo ďalej to mohlo byť aj lokálne. Áno? Keď hovoríte, že dôležitá rýchlosť, určite registrujete aj tie snahy, ktoré sú v Európskej únii proti Green Dealu a problémy, ktoré sú s tými autami na elektrickú energiu a na baterky. Jednak aj čo sa týka, neviem, spotreby, keď mrzne a ako tie auta vedia fungovať, neviem, keď je záplava, potom ako sa hasia a potom vlastne ako sa recyklujú tie baterky, ako máte premyslený ten odpad z nich, tie použité, ten použitý odpad, pretože ja som zaznamenala aj takú informáciu, že máte v pláne spoluprácu s MOLom, so spoločnosťou MOL, ktorá tam plánuje urobiť nejakú spracovňu nebezpečného odpadu alebo niečo také. Začnem od konca, ale veľmi rýchle, tak takú informáciu nemám. Tak som rád akože dementoval, že zatiaľ ak to... Ak niekto o tom rozpráva, tak už to nešlo cez vedenie ani cez hlavných zamestnancov spoločnosti. Takže zatiaľ spoluprácu s MOLom nevedomujeme, ani nepíšem žiadny podnet. Ak by áno, tak to samozrejme zvážime, lebo však sme otvorení každej spolupráci, ale zatiaľ to by som rád dementoval, že takáto spolupráca určite zatiaľ neexistuje. Čo sa týka tých technológií, tak akoby ten vývoj je dlhodobý. Takže keď si pozrieme na tie elektrovozidlá, ktoré sú na trhu, alebo boli na trhu roku 2020, alebo roku 2021-2022, tak ten vývojový cyklus je 5 až 7 ročný. Áno, takže tie batérie, ktoré sa vyvíjali, to boli akoby ten prvé technológia tých batérií, čo malo ten vývoj 5 až 7 rokov dozadu. Tie batérie, ktoré sa teraz vyvíjajú, tak sú oveľa už bezpečnejšie, modernejšie, výkonnejšie, či už výkonnejšie proti mrazu. Všetky batérie, ktoré my testujeme ako Innobad, alebo vlastne, ktoré sa testujú pre ako tento produkt, sa testujú vo rôznych podmienkách. Sa testujú v normálnej teplote, vo vysokej teplote na 45 stupňov a sa teplo sa testujú aj v bode mrazoch až minus 20 stupňov alebo viac. Dokonca automobilky, čo teraz robia, tak musíte v rámci toho vývojového programu, tak musíte stihnúť nejaké ich cykly, keď to chodia testovať do mrazových krajín. Áno, takže vlastne vyrábate batérie, ktoré dajú do vyše 100 vozidiel napríklad, záleží od automobilky a potom testujú priamo v minus 20 v prostredí, v krajinách, kde je minus 20 stupňov a tak testujú tie batérky. Áno. A každá technológia má nejaký vývoj, takže tiež ako by som rád trošku akoby pribrzdil s tým, že to je zlá technológia. Tiež ako je to transformácia priemyslu, je to nová technológia. Pri každej technológii sa vychytávajú muchy. Takisto keď píšu mobilné telefóny a smartfóny, keď píšu prvý iPhone s generáciou 1 alebo Samsung, tak tiež to nefungovalo úplne ideálne. A teraz vlastne si človek v podstate bez smartfónu nevie predstaviť fungovanie. Áno, takže tá technológia sa vyvíja sa veľmi dynamicky a rýchlo. A už teraz vidíme, že tá technológia je veľmi progresívna a je oveľa bezpečnejšia a aj má oveľa lepšie výkonové parametre. No. A tú technológiu, ktorú budeme vyrábať my, tú baterku, tak vlastne budeme vyrábať baterkové články, čo je gro toho baterkového reťazca. A budeme vyrábať tie litiovo-fosfátové články, to LFP. Keď to porovnáme k inej technológii, tak toto je technológia, ktorá je bezpečná a má oveľa dlhší dojazd, alebo má dlhšiu vlastne životnosť tej batérie a je celnou prístupná. A predtým, ako sa dá tá batéria na trh, tak sa robia všetky testy, čo týka bezpečnosti, proti požiaru a vlastne je testované, že ak by sme dali klinec cez tú baterku, tak nevybuchne ako niektoré videá, čo ste videli. Lebo sme videli tanker v oceáne, tie elektroauta tam horeli, nedalo sa to zastaviť. Čiže bude dôležitý aspekt BOZP a možno hasičskej zbrojnice, posilnenie to okolí určite. Kvôli ano. Možnosti požiaru. A ten podnet je, tak vlastne to sa aj vyhodnocuje, či už členmi alebo ministerstvom, alebo MH Invest. My ako investor máme protipožiarne ochrany alebo opatrenia v rámci výroby, ktoré budú spĺňať samozrejme legislatívne požiadavky a zároveň budú spĺňať požiadavky poisťovní a požiadavky naše ako investora. Áno, takže my si môžeme dovoliť, že by tam nejaký požiar vznikol. A každá baterka, ktorá vlastne bude vyrobená, tak už v tejto fáze to bude poslané pre zhruba 300 000 vozidiel. No ak by jedna baterka, jeden baterkový článok akoby zlyhal, tak je vlastne je odvolávanie tých vozidiel, by bola štúdia, aby mohlo byť zastanené výroby. Takže z tohto pohľadu všetky, čo ideme vyrábať, tak bude dôkladne testované niekoľko rokov.
a preto sme akože komfortní, že tie baterky budú vysokokvalitné a takisto nečelíme tam až takým hrozbám. No. Samozrejme, riziko je stále a kvôli tomu budeme mať tie protipožiarné, protihavarijné opatrenia, ktoré budú súčasťou tých povolení, takže aj súčasťou stavebného povolenia alebo dokumentácii musíme predložiť tie havarijné plány a bez toho by to nebolo schválené. A to spracovanie nebezpečného odpadu? My nebudeme spracovať žiadny nebezpečný odpad v rámci výroby alebo na tom pozemku. My budeme samozrejme, ako sme povedali, keď ste spomínali vodu, tak budeme mať filtre, čističky ako v rámci nášho závodu a všetko bude kontrolované, ale teraz čo týka nebezpečný odpad, tak nebezpečný odpad všetko bude vyvážané, bude spolupráca s tretími stranami, ktoré budú to vyvážať a budú to recyklovať a budú sa vlastne venovať tej recyklácii tých batérií alebo to tých medziproduktov. Takže my nebudeme robiť žiadne skládky na pozemku batériek ani toho nebezpečného odkladu. Už teraz to funguje, že sú špecializované spoločnosti, ktoré sa venujú recyklácii než nebezpečného odpadu, toho odpadu, ktorý z výroby a zároveň aj tých batérií. A s nimi budeme mať zmluvy a oni to budú vlastne zbierať, kolektovať a následne to bude spracovávané a dokonca v rámci zmluvy budeme mať ako vizibilitu a budeme vidieť, ako sa to bude spracovávať a kde tie baterky skončia. Lebo chceme zamedziť tomu, aby sa nestalo to, že tie baterky sa pozbierajú a skončia na nejaké skládke, takže určite s takými spoločnosťami pracovať nebudeme. Už len na záver, pán Kroko, že vy ste zriadili nejakú komunitnú nadáciu alebo nejakú entitu, ktorá bude pomáhať lokálnej komunite. Zrejme chcete tým vykompenzovať, tieto záležitosti sú bežné u veľkých firiem, ktoré chcú zlepšiť vzťahy s komunitou. Ale ja som počula, že tam je to fakt tak napäté, že niektorí tí ľudia sú pripravení tam stáť so zbraňami a že keď sa tam začne stávať, takže začnú strieľať. Aj vzhľadom na to, čo ste hovorili, ako prebiehalo to stretnutie, ako máte v pláne vylepšiť tie vzťahy, zlepšiť komunikáciu, zintenzívniť komunikáciu možno? Akože ak tam sa niekto bude stávať a strieľať, tak to už jasné iné orgány, aby to posúdili. Toto už je myslím, že sú vyhrážky, ktoré si myslím, že už sú fakt extrémne a radikalizované. Práve, že chceme byť dobrým susedom do budúcna a cez všetky tieto programy, ako ste spomínali, tak chceme doceliť to, aby väčšina obyvateľov benefitovala z tej investície. Ano, nie, aby benefitovali len ľudia, ktorí budú práve zamestnaní. Nie ona by benefitovala nejaká podnikateľská skupina v okolí toho závodu, či už v službách, alebo v nejakých akoby dopravných spoločnostiach a tak ďalej, ale chcem, aby to benefitovali aj bežní ľudia, ktorí nepodnikajú alebo ktorí nie sú zamestnaní, a to tým, že zriadíme nadačný program, ktorý bude podporovať komunity a bude spravená komisia so starostov alebo vlastne obcí, ktoré sú v tom regióne a sa bude rozhodovať, do čo sa bude investovať cez ten nadačný program. Tak, aby sa podporili rozvoj toho regiónu, rozvoj obce, verejné projekty. No a v neposlednej rade veríme, že potom, keďže tam tá investícia bude, tak vlastne aj tie lokálne obce budú mať lepšiu páku na štát, si vyžiadať viac dotácií, financií na rekonštrukciu školy, zdravotných zariadení a tak ďalej. Takže to len čas ukáže a veríme, že potom takýchto radikálov, ktorí by tam chceli stáť so zbraňami, ak tak bude minimum, ale niečo minimum ako žiadny, áno, lebo ja si myslím, že to je úplne v poriadku, aby tam potom stáli lebo zbraňami. Lebo viete, ja som počula, že napríklad ľudia, ak sa im to aj nepáči, tento zámer investičný a chceli by odtiaľ odísť predať dom, tak tie domy sú nepredajné vzhľadom na tie informácie, ktoré sa šíria. A pre nich je asi malé lákadlo, že tam bude čínska kantína v tom hoteli Elitex. Takže nebudeme tam robiť čínsku kantínu pre 1000 ľudí, áno, ale to práve, že bude dobrom, ako vieme, že niektorí majú radi azijskú kuchyňu a práve, že to chýba, niektorí aj v Bratislave máte asi jednu reštauráciu, čo má akoby práve čínske jedlo alebo kuchyňu, tak akože my máme ako benefit, že ľudia môžu vyskúšať sa prísť na jesť, samozrejme. Ale každopádne Máte nejakú linku zriadenú, kde vedia občania vám s otázkami, odpovediami zavolať a dotazovať sa, informovať sa? Tak máme Facebook stránku, kde nám píšu ľudia aj konkrétne akože súkromné správy alebo správy cez Messenger. Máme kontaktný e-mail na webovej stránke, máme bod prvého kontaktu priamo v Šuranoch, kde ľudia chodia a majú sa možnosť dotazovať. Áno, to komunikáciu, čo robíme teraz, tak už by som povedal, že veľa tých otázok sa pomaličky podarí zodpovedať tým ľuďom, už majú k tým informáciám prístup a najviac otázok práve chodí k žiadosti o zamestnanie. Takže čo my si mysleli, že tá kancelária prvého kontaktu bude slúžiť najmä pre nejaké sťažnosti a tak ďalej, tak práve to už naopak, že chodia najmä so žiadostiami o prácu. Pán Krokuš, ďakujem za rozhovor. Ďakujem pekne.